Posledné sekundy, ktoré som trávil na ministerstve, som venoval aj odstráneniu svojej menovky, ktorú som si vzal ako suvenír, a naozaj tým odstránením alebo tou tabuľkou sa zmenila aj úplne náplň práce, ktorú teraz vykonávam, pretože kým ministerská funkcia bola o exekutíve a o dennodennej príprave, manažovaní a pracovaní, naozaj tá funkcia opozičného poslanca je v tomto výrazne redukovaná. Skôr je to možno o strážení ministerstva, aby niečo nevyviedlo a naozaj, aby neprišli do systému opatrenia, ktoré nám budú škodiť. Zaskočilo ma to, že mnohokrát je parlament veľmi nekultúrny. Naozaj prišla do parlamentu nová krv, ktorá je reprezentovaná niektorými ľuďmi, ktorí nemajú možno ani cítenie a možno ani nejakú históriu a niekedy je to ako na trhovisku, a myslím si, že ten parlament by mal byť aj nejakým miestom, kde sa naozaj konštruktívne riešia návrhy a nie kde sa ľudia hádajú a sú častokrát vulgárne a agresívni. Na tejto schôdzi je v prvom čítaní posudzovaný tento zákon, ktorý má bezprostredný dosah na zdravotníkov. Pričom ide najmä o započítanie náhrady za pracovnú pohotovosť do vymeriavacieho základu pre platenie zdravotného poistenia, čo bude znamenať nižší príjem zamestnancov, najmä lekárov, a problémy so zabezpečením nepretržitej prevádzky zdravotníckych zariadení, zvýšené náklady pre zamestnávateľov a tým aj vyššiu zadlženosť zdravotníckych zariadení. Pričom prínos pre štátny rozpočet je zanedbateľný. Ministerská funkcia je funkcia nielen politická, ale aj manažerská, kdežto funkcia opozičného poslanca je mnohokrát o počúvaní návrhov, s ktorými nesúhlasí, ale ktoré jednoducho koaličná väčšina príjme. Preto si myslím, že pozícia primátora mesta je naozaj opäť návrat ku manažmentu, čiže ja to neberem ako návrat smerom nadol, ale ako ďalší vzostup, a považujem to za miesto, kde človek pre svoje rodné mesto, pre Košice, môže naozaj robiť veľmi veľa.